Na dnešný smiley recept potrebujeme broskyne alebo nektarínky. Aha, to je to letné slniečko. Maslo, škoricový cukor. Nám to vonia ako Vianoce. A už nám chýba len lavína. Lavína? Zmrzlina! Áno, ale tu si vyberieme až nakoniec. Nektarínky rozkrojíme na polovicu a vyberieme kôstky. Lyžičku. Nech sa páči. Ďakujem. Tak. Ovocie dáme na plech, na ktorý sme dali papier na pečenie. Počkaj, my budeme piecť ovocie? Áno, veď musí byť teplé ako v lete. Do každej polovice dáme maslo a posypeme ich škoricovým cukrom. Sem. Naše slniečka teraz pôjdu do rúry a tam ich budeme piecť na 180 stupňoch 12 minút. Milí diváci, mimoriadne správy, toto sme tu ešte nemali. Sneh v lete. Áno, je to tak, milí diváci. Dnes na horúce ovocie dopadla vanilková snehová lavína. Ešte sem.